What the fuck? What the fuck is this, man? Aha. Dobre, takže čaute, to som zase ja, Snakey. A áno, toto je zase moja rozhádzaná izba, bratová. A je tu sesternica, takže je to len si ťažšie. Tu ak sú jej veci, by the way. By očko. A keby niečo, chcem tu tak povedať niečo o to sa Nejfejkovi, takže Pikachu je môj. Pravoplatne je teraz môj. Ak si to pozrieš, je to moje. Takže Pika. Vidíš, s Pikačom sa máme veľmi radi a nejdem ti ho vraciať. Prepáč, ale tak sa ja sám rozhodol. Ups. Tak, dobre. A ak sa čudujete, prečo včera nebol vlog, vlastne on bol, ale na mojom normálnom hernom kanáli. Zatvoriť dvere. Tak. A teraz vám ukážem, čo sme piekli. Takže, toto ozdoboval môj brat Redix s sesternicou. Takže, ak sa pozrite z tohto, počkajte, ja vyberiem, aby som... Tak, to je snehuľak. Fakt. Tak, toto je snehuľak. Hej? Akože. Z tejto strany to vyzerá ako mimozemšťan, takže je to roza. Ja viem, ja by som to zdobil mnoho lepšie. A piekol som s mojou latkou pagače. Je tam vlastne cukrová repa, mak a cesto. Kyslé. Takže very good. Ale vlastne neviem, som sa chcel napiť. No. A ten vlog, to bolo zase na iPade, ktorý sa pomaly dolamať. Tak. Bolo to tak trochu v HD, ale nebol na to moc čas. Takže tak. Ja som ešte dosť neochutnal. Biele. Skúsime si to na prst. Čau. Ne, som to zatvorené. Teraz ma nevidíte, ale teraz som zase vidíte. Tak. Olizol som mobil, takto to asi tak vyzerá. Aj to. Chutí to proste. Takže fuj. Môžeme fasovať. Tak. Super. Takže a je 5 hodín, to sa môžete pozrieť. Tak tu natáčam. Z našej hodiny, žiadna autority. Tak, a teraz pohľad z hora. Moc to nevidím. Ahoj, mami! Keby zdvihnem ruku, tak to je pod plafom. Čau. To je môj sexistický obraz v zrkadle. Takže môžete typovať, koľko mám centy. Niečo som ukazoval. Karikatúra. Ale už určite, hej. Určite som vám to ukazoval. Musel som vám to ukázať. A aj obliečky som vám už ukazoval. Pikachu som vám už ukazoval. No pozrite, ak sa hodíme. Áno, Pikachu. Takže tak. To už bude asi tak koniec. Dneska konečne idem natáčať. Už ani neviem, čo to je natáčanie. What is it? Tak. Takže ja sa vám vyučím. Like, subscribe, comment, subscribe, enjoy. To už je asi tak všetko, nič sa asi tak nemenilo.
škole, je piatok vlastne. It's Friday, yahoo, ideme oslovať. Takže si to pustil, nejakú hudbu. A ja to práve nemám žiadnu hudbu, tak si ju sami vytvoríme. Tuc, tuc. No ja tam niečo vstúpil. Že to tak zapípal, fuj. Dobre, takže to je všetko. Fakt, čaute a ja už sa s vami budem učiť, takže like, comment, subscribe, enjoy, takže čus.